budíš previačené, toto 4 centy, môžeš ísť. Juro, teba tu nechávam. Ja som sa tu stretla akorát taká kamarátkou, ktorá ležela na vieš o tom, že keď sa budíš medzi polnocou a 3 ráno, len tak samo od seba, že je 82% na šance, že sa na teba niekto pozera. Tak čo keď ti niekto umrel v izbe, no? Nezabudil som sa o 3:00 na schvál a nezabudili ma na meranie tlaku, takže... O koľkej ťa zabudil? Nejakej druhej, potom Koľko ty tak rád kameruješ? Ja kamerujem, takže... No, však hovorím. Ale pre vzácnych ľudí chodí aj dvojnásobná návšteva. Také trápne ticho nastalo. Nemôžete to, Martin, nemôžeš to prelomiť? Trápne ticho. Ale viete, že ja to viem prelomiť iba svojimi drsnými vtipkami a to asi nechcete, že... Keď budú také v rámci normy. No, tak dobro.